Ahojte, v dnešnom videu vám predstavím obuv, ktorú veľmi rada nosím v zime. Dosť ste sa zaujímali, aké topánky mám rada. Všeobecne nie som veľmi milovník topánok a určite nechodím do obchodu kupovať si každý mesiac nejaké ďalšie a ďalšie. Takže tu máme nejaké minuloročné. Začnem možno, čo ja viem, možno čižmami začnem, ktoré rada nosím. Sú takéto vysoké, sú trošku nad kolená, ale dajú sa pekne zohnúť. A toto, neviem čo je za značku, nejaké FIM. Kúpila som ich proste v jednom takom malom butiku. Takto sa dajú pekne zohnúť. Áno, nohe sa dajú nosiť buď takto celé vyrovnané, alebo sa dajú tak pekne. Počkajte, ja vám ukážem. No. Podstavné nosy takto pekne vyrovnané, alebo takto skrčené. A sú celkom pekné aj k sukni, aj k nohaviciam, k rifliam, k legínam a tak ďalej a tak ďalej. A tu je napísané Francesco Milano. Takže takéto celkom čižmy mám rada, lenže sa dosť šmykajú v zime, keďže nemajú normálnu podrážku, ale len také niečo hladké. Takže je to celkom zabijak. Dobre, tu si ich položím. A toto sú moje papučky, ktoré mám momentálne na nohe. Tie sú z... ako sa volá ten obchod? Deichmann, z Deichmannu. To je také papuče nosím teraz po byte v zime. A potom mám už ročné topánky. Tie sú v katastrofálnom stave. Mám ich z Bati, od Baťu. Viete, čo myslím? Tie sú také hnedé. Majú taký hrubší opätok, dobre sa v nich chodí, tie majú už pekné, už krajšie urobené tie, čo to je, bože, viete čo? zarážky, alebo jak to mám nazvať. Ale dosť som bola nespokojná s tým, že sa mi v aute, keď som šoferovala o pedále, celé tu vyšuchali a neviem, či to vidíte, ale mám tam taký hnedý krém na tretí, aby to nebolo vidno, lebo tam je trošku dierka. Sú tu šnurky, ale na ozdobu normálne sa pekne zipsujú. Ja mám nohu kedy jak, ale väčšinou 37, keby vás zaujímalo. Potom mám venčiace topánky. To sú tie, také tie známe, ale ja som tieto dosť dlho hľadala, musím povedať, a boli dosť drahé v minulý rok v Humaniku, lebo sa mi nepáčili tie topánky, viete čo, majú urobenú tu, to chodidlo takto, ale chcela som niečo krajšie vyrezané, sú také obyčajné, vyzerá to jak gumak, gumaka, ale dajú sa z nej spraviť také celkom pekné topánočky, ktoré majú trblietky. Ja v nich chodím rada venčiť psa a do školy, keď idem len na jedno cviko a nič sa mi nechce, ledva sa oblečím, tak si vezmem takéto topánky. Pozerám na podrážku a včera som tiež v nich bola venčiť psa a mala som asi tri kamenky v topánkach a si hovorím, čo ja chodím ako kačer, že si ich hádžem až stadiel, ale keď si všimnete, tak tu mám taký, no asi nie, neviem, mám tu proste plno malých dierok a v podrážke sú kamenky a mne sa zdá, že tie kamenky mi až prerazia až k mojej nohe. A keď tu je taká tá nálepka, neviem, veľké kúzlo. Neviem, čo to je, no moje úplne najobľúbenejšie teraz sú tieto kožené, to sú z brúsenej kože topánky, sú z cucucu, ešte ich tam majú, ale nie sú dobre vyhrievané. Ono to tu síce hore vyzerá, že sú skvelé, ale už vnútro majú úplne také jednoduché a podrážka je gumená, takže dosť rýchlo v nich je zima, ale sú tu moje obľúbené topánky, tie ste mohli vidieť aj na tých fotkách, čo mám s priateľom, že ich tam mám. Takéto dve náručky. Dobre, to viac som neprinesla, len tieto raz, dva, tri, štyri. Tak len tieto štyri topánky mám obľúbené na zimu a určite tým pádom urobím aj na jar nejaké obľúbené jarné a potom aj letné a potom ešte aj jeseň bude. Teším sa, že ste si pozreli video. Ak ma neodoberáte, tak kľudne ma začnite odoberať, pretože tie videá to budú čím ďalej, tak tým ich bude tu viac a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!